Kapitola 7. Ako prísť k rozumu. Rozličné spôsoby komunikácie medzi duchmi. Nedlho po prvých narodeninách Antonyho juniora to bolo ako keby praskla hrádza. S hlukom sa všetko otvorilo a dovnútra sa dostali vlny duchov. Tentokrát boli silnejší než kedykoľvek predtým. Pokiaľ sa nepletiem, moji radcovia ich odo mňa držali ďalej, aby sa mohla splniť ešte jednu z podmienok svojej duševnej zmluvy, a totiž založiť rodinu. Najskôr sa rozšírila informácia, že už som porodila posledné dieťa a ďalšie už neplánujem. Tým pádom bolo na čase, aby som začala ďalšiu časť svojej misie. A tu som zvolila ešte pred narodením. Bola som pripravená stať sa prostredníkom medzi týmto svetom a svetom duchov. Okamžite sa ma chytali duchovia, ktorí chceli svojim najbližším niečo zdieliť. Nebol to ale jediný dôvod, prečo sa ku mne vrátili. Úlohu hralo aj niekoľko ďalších udalostí, ktoré tomuto návratu predchádzali. Keď je študent pripravený, učiteľ sa objaví. Musím jednu osobu po zásluhe oceniť, alebo by som ju, ako som zažartovala, mala po zásluhe potrestať. Moja sestra Siu sa priateľila so ženou, ktorá sa volala Katie, a tá po večeroch organizovala psychické stretnutia v jednej miestnej telocvični pre karatistov. Stretli sa, pretože sestrin manžel má v karate čierny opasok a manžel Katie telocvičňu vlastnil. Raz Miss Yu zavolala a opýtala sa: čo robíš večer? Odpovedala som: nič, prečo? Vraj som mala deti nechať Antonymu, pretože Katie organizovala ďalšie sedenie a sestra si myslela, že by bolo fajn tam zájsť a nechať si urobiť čítanie. Ešte bolo celkom skoro a tak som si pomyslela: no, nemám čo stratiť. Keď sme do telocvične vstúpili, dostali sme zoznam, kam sme mali uviesť svoje meno, adresu, telefón, e-mail a tak ďalej. Potom sme sa usadili a počúvali sme 40 minút nejakú ženu. Mala psychické schopnosti a volala sa Holly Čelníková. A jej zdelenie bolo pre mňa strhujúce. S duchmi začala hovoriť až po smrti svojej sestry. Práve jej sestra ju z druhej strany priviedla k tomu, aby pomáhala tunajším ľuďom prostredníctvom čítania. Síce ma rozhodne nenudila, ale v duchu som premýšľala, kedy teda prídu ostatní jasnovidci. Keď skončila s rozprávaním, bolo jasné, že Katie nič iného na ten večer nenaplánovala. Žiadne čítanie sa odohrať nemalo. Sestra to zle pochopila. Nebol to ale veľký problém, pretože rozhovor som si skutočne užila. A aj keď bol jej príbeh smutný, Holly na mňa urobila vlastne veľmi dobrý dojem. Ako som si povedala, možno bude aj na nasledujúcom sedení a tam by nám mohla previesť čítanie. Išla som domov, bodka, a už som na to nemyslela. O 2 alebo 3 týždne neskôr mi Holly zavolala. A prebehlo to takto. Ahoj, Kim, hovorila veľmi ticho. Tu Holly Čelníková. Ahoj, Holly, ako sa máš? Prednedávnom si bola na jednom z mojich seminárov a podpísala si sa do zoznamu. Áno, tvoju prednášku som si hrozne užila. Naozaj sa podarila. No, chcela by som ti len povedať, prečo volám. Prichádzala som zrovna svoj zoznam a keď som sa dostala ku tvojmu menu, niečo mi preblesklo hlavou. Čo ty myslíš? No, chcem ti len povedať, že máš silné psychické nadanie. Prekvapila ma tým.
Predsa sme spolu ani poriadne nehovorili. Zasmiala sa. Viem to, ale to nie je potrebné hovoriť spolu. Ja som to vlastne zistila z tvojho písma a z vibrácií, ktoré vychádzajú z tvojho mena. Moji duchovní radcovia mi povedali, aby som ti zavolala. Učím ľudí, ako toto nadanie rozvíjať. V ten moment si moja skeptická a cynická povaha pomyslela toto. To je ale hovadina. Táto ženská sa snaží nalákať ľudí do svojich hodín. Proste si prechádza zoznam a volá na jedno číslo po druhom. No ja sa nenechám oklamať. Ani náhodou som jej nepovedala, že má aspoň čiastočne pravdu. Samozrejme som sa ale ďalej správala príjemne a srdečne. Pane jo, to je vážne zaujímavé. Je to hrozne zvláštne, ako niečo takéto vôbec môžeš vedieť. Trvala na svojom. Ale áno, rozhodne to nadanie máš. Počúvaj, bývam vo vedľajšom meste, čo je dosť blízko na to, aby si to aspoň skúsila. Teraz už som nepochybovala. Je to Búda. A opýtala som sa. No a kedy sa tie hodiny konajú? Odpovedala, učím každé ráno v utorok a v štvrtok. Super, mala som dokonalú výhovorku. No, holy, ja sa musím sama starať o svojho najmladšieho syna. Môj najstarší chodil na základku. Prostredný trávil každý deň v škôlke a bábetko bolo doma so mnou. Som na materskej, takže by som na tvoje hodiny asi chodiť nemohla. To je ale hrozná škoda. Moja drahá, si tak nadaná, tak nadaná. Neviem, čo povedať, holy, ale vďaka, že si si na mňa spomenula. Dobre, ale pokiaľ sa niečo zmení, daj mi vedieť. Nezabudnem na teba. V duchu som si povedala. Kriste, pane. Ale hovor som ukončila s zdvorilým poďakovaním a bolo to. Okamžite som zavolala sestre a nechala jej správu v hlasovej schránke. Tá pani Holly z toho psychického sedenia pred niekoľkými týždňami ti zavolá. Snaží sa získať ľudí do svojich hodín. Len som ti chcela dať echo. Neviem, či tam chceš chodiť, ale mne to nepripadá moc košer. Je to učiteľka a snaží sa nájsť platiacich si študentov. Poďakovala som a odmietla jej. Ale ty urob, ako myslíš. Uplynul deň, uplynuli 2 dni, uplynul týždeň, uplynuli 2 a Holly sestre nevolala. Konečne uplynul rok a môj telefon zazvonil. Ahoj, Kim, to som zase ja, Holly. Hovorila som ti, že na teba nezabudnem. Po celú tú dobu som u nej nebola na čítaní. Ani som neprijala ponuku chodiť na jej hodiny. Nič. Vôbec som s ňou nebola v kontakte. A ahoj, Holly. Dlho sme sa nepočuli. Ako sa máš? No, mám pre teba dobrú správu. Vážne? Hádaj čo? Teraz učím po večeroch. Takže mi nehovor, že nezoženieš pestúnku. Hrozne rada by som ťa tam videla. Mohol by na deti dohliadnuť manžel? Trvá to iba hodinu a pol, maximálne 2 hodiny. Len by som bola rada, keby si to skúsila. Zdráhavo som odpovedala. Tak fajn, povedz mi o tých hodinách, ako to tam funguje. No, konajú sa u mňa doma. Bude tam ďalších asi 12 ľudí a naučím vás, ako rozvinúť svoju intuíciu. Doporučím vám veľa kníh a ukážem vám mnoho cvičení. Predsa vieš psychických cvičení. A koľko to bude stať? Povedala mi čiastku a potom dodala. Je ale potrebné, aby si celú čiastku zaplatila predom. Podotkla som. Holly, musím ti to povedať. Práve s tým mám problém. Nerada by som zaplatila celý kurz, pokiaľ by som si tým nebola istá. Len ti to hovorím na rovinu. Tvoju radu počúvnem a začnem dochádzať. Ale rada by som platila hodinu od hodiny. Išlo by to?
Ako si pamätáte, dávno predtým som sa naučila, že občas si musíte jasne stanoviť hranice. Vzhľadom k tomu, ako vytrvalá táto žena bola, som práve k tomuto kroku pristúpila. Ustúpila mi. Tak dobre, vieš čo? Tvoju žiadosť beriem, pretože až tak stojím o to, aby si tam so mnou bola. Celkom to robilo 12 sedení a raz mesačne sme mali doplnkový zraz, počas ktorého sme sa zišli so študentami z ostatných hodín, ktoré Holly viedla, a vzájomne sme si prevádzali čítanie. Doplnkové stretnutia boli zdarma a dochádzka bola dobrovoľná. Keď som sa tam poprvýkrát ukázala, stále som mala pochybnosti. Moc som totiž nevedela, čo mám od tohto kurzu čakať. Budeme rezať hlavy kuratám, alebo po nás budú chcieť niečo ešte šialenejšieho? Vo všetkom tom duchovne som zatiaľ nevedela chodiť. Ako som mohla vedieť, či to nie je habaďúra alebo nejaká mágia? Ale najviac ma zaujímalo, odkiaľ jasnovici získavajú svoje znalosti. Nakoniec som ale ustúpila, pretože ma premohla zvedavosť. A pretože táto žena ma zjavne nehodlala nechať na pokoji. Keď sa Holly opýtala, či má niekto dotaz, zdvihla som ruku ako prvá. Chcela som hlavne vedieť, ako jej výklad zapadá do môjho náboženského vyznania. To ma stále trápilo najviac. Odpovedala mi však dobre a posilnila moju dôveru. Povedala totiž toto. Všetko spočíva v energii. Nemusí ísť o náboženstvo. Ľudia s psychickým darom sa nachádzajú vo všetkých vyznaniach, ale naše postupy s nimi nejako nesúvisia. Súvisia s energetickou sústavou. Je to ako čítať knihu. Lenže miesto toho sa naučíš čítať energie. Svoje vlastné a cudzie. Zistíš taktiež, či sa táto energia podieľa na intuícii a mnoho ďalších zmysloch, ktoré s ňou súvisia. Do jej štýlu výuky som sa okamžite zamilovala. Ocenila som, že všetko vie vysvetliť tak, aby sme to pochopili. Všetko, čo hovorila, sa shodovalo s mojimi názormi. V moc intuície som totiž taktiež verila a tak som začínala voči týmto lekciám pookrievať. Týždeň sme sa venovali sile kryštáľov. Týždeň potom nám Holly vykladala o čakrách systému, ktorý zmienila skôr, ktorý k nám priťahuje energiu a nie len, že ju rozvádza po našom tele, ale taktiež ju vyžaruje v podobe aury. O týždeň neskôr sme sa ponorili do duchovných radcov. Vyložila nám psychometriu, počas ktorej človek drží nejaký predmet, cíti jeho vibrácie a tak z neho môže previesť čítanie. Učinili sme ďalšie metódy a toľko som sa toho dozvedela. Neustále ma ale priťahovala téma regresných terapií. Práve v jednej z hodín som sa nimi poprvýkrát začala naozaj zaoberať. Holly nám dala taký veľký zoznam kníh a ja som ich všetky prelúskala. Najviac sa mi páčila kniha Mnoho životov, mnoho majstrov od Briana Weissa, pretože ten človek sa šarlatánstvu ani nepribližuje. Lákali ma vážni, premýšľiaci a vzdelaní spisovatelia, ktorí svoje teórie taktiež aktívne provozovali. S touto oblasťou som sa hodlala spojiť iba vtedy, pokiaľ by mala svoju vážnosť. Nezaujímala by ma iba vtedy, pokiaľ by sa ňou zaoberali len šialenci s ešte šialenejšími nápadmi. Doktor Weiss ale študoval na Kolumbijskej univerzite a svoje štúdia zakončil na lekárskej fakulte Yaleovej univerzity. Viedol taktiež psychiatrické oddelenie nemocnice Mount Sinai na Floride. Väčšiu vážnosť a prestíž človek nemôže nájsť. K
Keď mu jedna pacientka začala počas hypnózy hovoriť o svojom minulom živote, nemával nad tým rukou a nepovažoval to za nepravdepodobné alebo za výmysel. Namiesto toho popustil úzdu svojej zvedavosti a začal skúmať, či existuje reinkarnácia. Zisťoval, prevádzal výskum, dokiaľ nemohol vďaka verejným dokumentom, historickým listinám a knihám kúsky jej príbehu potvrdiť. Svojím výskumom overil fakty z rôznych období, počas ktorých jeho pacientka žila. Nakoniec sa presvedčil, že to možné je, že ľudská duša skutočne prežije smrť. Páčilo sa mi, ako hľadal a hľadal, dokiaľ nenašiel vysvetlenie, ktoré mu nikto iný poskytnúť nemohol. Jeho zvedavosť a otvorenosť som obdivovala a rešpektovala. Keď som si prečítala knihu pána Weissa, práve vtedy som sa rozhodla ísť viac do hĺbky a možno aj zasvetiť svoj život regresnej terapii. Strašne som sa do tohto zamilovala. V tej dobe už sme do hodín chodili 6. týždňom a aj keď nastal jeden z tých dobrovoľných stretnutí, Holly sa nenechala odmietnúť. Neustále mi hovorila, že som jej najlepšou študentkou, aj keď som nikdy nikomu nepreviedla čítanie. Neustále ma ale priťahovala téma regresných terapií. Práve v jednej z hodín som sa nimi poprvýkrát začala zaoberať. Holly nám dala taký veľký zoznam kníh a ja som ich všetky prelúskala. Najviac sa mi ale páčila kniha Mnoho životov, mnoho majstrov od Briana Weissa, pretože ten človek so šarlatánstvom nemal nič spoločné a ani sa mu nepribližoval. Lákali ma vážni, premýšľaví a vzdelaní spisovatelia, ktorí svoje teórie taktiež aktívne provozovali. S touto oblasťou som sa hodlala spojiť iba vtedy, pokiaľ by mala svoju vážnosť. Nezaujímala by ma iba vtedy, pokiaľ by sa ňou zaoberali len šialenci s ešte šialenejšími nápadmi. Doktor Weiss ale študoval na Kolumbijskej univerzite a svoje štúdia zakončil na lekárskej fakulte Yaleovej univerzity. Viedol taktiež psychiatrické oddelenie nemocnice Mount Sinai na Floride. Skrátka vážnosť a prestíž. Keď mu jedna pacientka začala počas hypnózy rozprávať o svojom minulom živote, nemával nad tým rukou a nepovažoval to za nepravdepodobné alebo za výmysel. Namiesto toho popustil úzdu svojej zvedavosti a začal skúmať, či existuje reinkarnácia. Zisťoval a prevádzal výskum, dokiaľ nemohol vďaka verejným dokumentom, historickým listinám a knihám kúsky jej príbehu potvrdiť. Svojím výskumom overil fakty z rôznych období, počas ktorých jeho pacientka žila. Nakoniec sa presvedčil, že to možné je, že ľudská duša skutočne prežije smrť. Páčilo sa mi, ako hľadal a hľadal, dokiaľ nenašiel vysvetlenie, ktoré by mu nikto iný poskytnúť nemohol. Jeho zvedavosť a otvorenosť som obdivovala a rešpektovala. Keď som si čítala knihu pána Weissa, práve vtedy som sa rozhodla ísť viac do hĺbky a možno aj zasvetiť svoj život regresnej terapii. Strašne sa mi to páčilo. V tej dobe už sme na tieto hodiny chodili 6. týždeň. A kedykoľvek nastal jeden z týchto dobrovoľných stretnutí, Holly sa nenechala odmietnúť. Neustále mi hovorila, že som jej najlepšou študentkou. A aj keď som nikdy nikomu nepreviedla čítanie a len som sa vlastne chcela sústrediť na túto tak trochu vzdialenejšiu záležitosť. Bez obalu som sa jej opýtala. Ako to môžeš vedieť? Prečo som tvoja najlepšia študentka? Rovnako ako som sa pozrela na svoj zoznam a hneď som vedela, že by si ku mne mala chodiť. Povedala pevným hlasom. A prečo vlastne pochybuješ o mojom nadaní?
Vďaka nemu viem toto. Si moja najlepšia študentka a raz budeš známe médium a v tomto mi proste musíš veriť. Okamžite som opätovala paľbu. Prepáč, ale v tomto ti nemôžem veriť, pretože verím v silu sugestie a viem, ako funguje. Neverili by ste, ako som ju zdeptala. Vedela som, že sa správam hrozne tvrdohlavo a tak som trochu ubrala. Pri všetkej úcte, nechodila by som sem každý týždeň, keby mi tvoje hodiny nepripadali zaujímavé. Ale musíš mi umožniť, aby som pravdu našla sama. Vážne nechcem byť médium. Mám hrozne rada regresnú terapiu a tej sa chcem venovať. Zasmiala sa a odpovedala. Teraz ti niečo poviem, Kim. Nielen, že budeš médium, ale tvoj manžel dokonca vo vašom dome postaví izbu, v ktorej budeš prevádzať čítanie a ľuďom budeš uľahčovať od trápenia. A tá izba bude nádherná. PS mala pravdu. Hrozne to so mnou vedela. Ten jej tichý hlas, smiech a kľudná istota, s ktorou mi vždycky hovorievala. Tak dobre, Kim, veď uvidíme. Bolo to fajn. Vážne vedela ako na mňa. Určite sa predtým stretla s veľmi veľa skeptickými žiakmi. Ale nikto jej nikdy tak neodporoval ako ja.